Tak vítajte, milí diváci, Vítejte. v ďalšej časti Červeného stanu. A my vás dneska pozývame do tejto nádhernej dielni, kde sa budeme rozprávať s hudobníkom, s tvorcom, s remeselníkom, so šikovnými rukami proste, a s Milankom Zdvořilým. Tak ahoj. Ahoj, ahoj, ahojte. Ďakujeme za pozvanie, ďakujem, že si nás prijal. Ďakujem, že ste prišli. Ja som veľmi poctená tým, že som mohla, lebo vlastne máme tvoj nástroj už nejaký čas doma. A nie len my, ale aj hoď kto ku nám príde, tak má otázky, že ako sa vôbec dá niečo také vyrobiť, čo to je za nástroj, odkiaľ to je. Takže som veľmi vďačná, že o tom môžeme hovoriť. A hlavne, že trošku nám aj zahráš. Verím. Veľmi rád. Tak Milan, ak by si mohol aspoň trošku o tom, ako tebe tento nástroj prišiel do života, čo si s ním robil a potom, ako sa zrazu stalo to, že si ho aj začal vyrábať. Ja som bol v Londýne, 7 rokov som tam pracoval a stavil som sa u kamaráta, ktorý si tento nástroj kúpil, už neviem v ktorom roku, si kúpil z Ameriky. A ja som sadkal v obývačke, pil som si čajík a on to takto ke mne priniesol. A ja som na to úplne, že... A toto máš čo? A on mi to s takým úsmevom pod fúziky. Na, hraj. Počkej, jak hraj? A predtým si už na dačo hral dovtedy. Hej, tak perkuse, didgeridoo. A tak som to vzal do ruky a on mi ani neukázal nič. A to bolo to najkrajšie práve. Objavovanie. Takže ja som zohol do ruky a teď som sa také poklepkával a pak keďže som poklepkal na tú plochu, kde to znie, tak to vydalo zvuk a úplne, oh, to si robíš srandu. A on sa tam opretý, tak ozárubne opretý a tak sa usmieval. No hraj. Ja som bol úplne unesený, pretože som to videl poprvýkrát. Tak som to mal v ruke a tak pomaličky také úplne. Protože základ na tento nástroj, čím si jemnejší a ten dotyk je čím kratší, tak ten tón nádherne sa môže rozbaliť a znieť. Takže ja som tam úplne tak, ako keďže tak poťapkával veľmi úplne lahučko a najednou sa to trošku tá dynamika zväčšila a pak som si tam začal a úplne to automaticky zvnútra všetko samo išlo a on tak opretý, úplne taký blažený úsmev. Pak odišiel a ja som si tam hrajkal, neviem ako dlho, hodinu, pol, neviem. To čas takto zmizne. Uh-huh. Čiste iba prítomný okamih. Uh-huh. A on pak prišiel, tak čo? Dobre, že? A ja to, kde si to zohnal? Takže obrovský, veľmi krásny, blahodárny zážitok vo mne zostal. A keď som prišiel z Londýna, tak asi po 2 rokoch na to, ja som medzi tým tvoril iné veci, vyrezával, šperky robil a tak ďalej. A po 2 rokoch som si sadkal u stolíku a premýšľal som, čo budem robiť. A teď proste úplne prišla táto myšlienka. Ale veľmi silná znútra. Tento nástroj. A ako si si veril, že od šperkov, tak je to ťažké, ale je to také pedantné k niečomu takému. Si si veril, že to dáš? Proste, že prídeš na ten spôsob? Všetko je možné, čo nám prekáže je iba lenosť a pohodlnosť. Jo, všetko je možné. Úplne všetko. Čo len si dokážeš predstaviť a čím zameráš pozornosť tým smerom, tak sa to tvorí. Všetko je možné. Iba tá ľudská taká tá pohodlnosť, lenosť a výmluvy, takže kto chce, nachádza možnosti, kto nechce, nachádza dôvody, hej? To je také, takže sa mi chcelo. Tak, ale úplne veľmi silno. Tam som si sadkal u kolatého stolíku, pil som si čajík a tam to bol, myslím, že nov, nebo čo to bolo. A tam som sa rozhodol, že a tak toto chcem vyrábať. Uh-huh. Toto chcem tvoriť. A tam začala cesta. Úplne prakticky od nuly, od ničeho. Úplne u prázdneho stolu. Nevedel som, aký materiál, ako sa to robí, aké pomôcky, nárade, finančne sme na tom, proste sme úplne, že to nešlo začať, začalo sa. A ja som obrovsky vďačný, keďže boli potrebné nejaké finančné prostriedky, tak vesmír úplne je to takto, vždycky to nejak za to zariadil, ať sa to tam
co je podstatné, čo vnímam, ísť srdcom. Že to má ísť všetko zvnútra. Srdcom. A keďže prakticky srdco používa mysel, tak sa veci tak sa tvoria také veci, také, to je nepopísateľné. Uh-huh. A keďže sa tvorí hlavou, tak to potom koľkokrát i prekáža. Uh-huh. Takže tam začala cesta a teď som si zišťoval na internete, což kedysi tam ešte nebolo toľko informácií, uh-huh. ale ukážky tam niektoré boli, že ako, asi a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže som si aj povyrábal veľké drevené kladiva. Jedno kladivo mám tam za tým a opak ukážem. Také obrovské. A takže z rovného plechu vybuchávať. Si vybuchoval tie pologule. Zo začiatku áno. A veľmi pracné. Veľmi pracné. A to treba hodiny, skoro celý týždeň som sa venoval tej jednej tej. Zo začiatku, pretože tam neboli žiadne skúsenosti, nič. Ja som si prešlapkával tú cestičku prakticky sám, že som prichádzal. Tie skúsenosti nemal som odkiaľ získať. Nejazdil som po výrobcoch. A bo, nie, že sa mi nechcelo, ale tá plná hodnota toho zážitku, toho prožitku je, keď tam ideš sám a naplno. Bo to je také, že ideš za tým výrobcom, pak si udeláš z toho nejaký výcuc a pak nejakú hub a urobil som nástroj, ale nachádzať si to, to má takú esenciu, to je niekedy aj nepopísateľné. Uh-huh. Je to úplne totálne raw, bez nejakých vsuviek, bez nejakých ovplyvňování niekoho iného, čiste si to nachádzaš sám. A to má hodnotu. Ja aspoň tak to vnímam. Uh-huh. To mám hodnotu, to je hodnota, ktorá sa nedá predať, presunúť, darovať, nič. To proste, to je skúsenosť. Uh-huh. Takže tak. Ale musíme uznať, že talent si mal, lebo nádherné šperky vyrábaš. Talentovaní sme všichni. Uh-huh. Všichni. Všichni sme dokonalí a všichni sme krásni. Na svojej podstate. Tak to je. Ako ty vnímaš tieto dni? Tieto dni? Túto situáciu, ako, toto nastavenie. Ako obrovskú šancu uzdravenie, narovnanie sa, postavenie sa spátky na svoje nohy, uzdravenie, pozerať sa donútra, do sebe samého. A to sú také tie základy. Pokladanie si otázok. Kto som? Čo tu robím? Prečo tu som? Kde som sa to odstol? A ľudia na to prichádzajú, pozerajú sa do seba. Práve toto, takéto zastavenie, úplne také zastavenie celého. A nie proti niečomu bojovať, pretože boj zas prináša iba len boj. Ale zaujmúť vnútorný postoj. Pretože ten postoj, ktorý zaujmeme, zdroj vyžaruje a začne sa to tvoriť. Takže tam není nič, že proti niečomu by sme mali bojovať. Tam je o tom, táto doba je o tom, začiť sa znova sebe sama vážiť. A taká tá sebeúcta, sebeláska na prvom mieste. Potom ten tvorca v nás, zvnútra, všetko môže vyžarovať a tvoriť tak, ako ten postoj zaujmeme. Tak to vnímam, uh-huh. že táto doba prišla preto, aby sme sa navrátili k sebe samému zpátky a tvorili sme ten ráj na zemi. Uh-huh. A ako ty ideš, keď príde nejaká informácia no. zvon, ktorá by bežne človeka naštvala, možno aj teba zo začiatku, uh-huh. a že čo prejde za proces v tebe? No zo začiatku, keď človek nemá spracované určité programy, čož životem naberáme informácie, rodičia, škola, spolupracovníci a tak ďalej, a sú tam nejaké programy, ktorým sme my osobne dali súhlas, takže prakticky tá myseľ potom tú realitu vytvorí takú bublinku a tá realita sa nám aj tak to chápanie a vnímanie, my to vidíme, slyšíme a pritom ono to neexistuje. Ale v tom našom vnímaní projekcií sa to skutočnosťou stáva. Takže tam je o tom
vyčistiť si prakticky ten hard disk od týchto, od týchto úplne zbytočností. Áno. A potom si už len vyberáš. A je to o tom, že nepremýšľať, ale preciťovať. Mm. To je asi to najpodstatnejšie. Preciťovať si to. Vnútorne. Jestli s tým súzniem, alebo nie. A informácií je teraz veľa, pretože my sme v informačnom poli a je na tom, ktorá, s ktorou informáciou budeme súznieť, ktorej dáme pozornosť, tak tá informácia sa bude tvoriť. Uh-huh. Takže môže chodiť okolo tisíce ľudí, ktorí budú nadávať na systém, budú nadávať na ľudí, čo ten systém riadia a tak ďalej a tak ďalej. To čiste iba sa prilieva tá energie prakticky zbytočne, to vidím. A tí ľudia sa trápia, trpia, ale nemusia. Tam je o tom rozhodnúť sa, čo chcem žiť, prežívať. Čo vnútorne cítim, čo je skutočné. Pravdu má každý, 100 ľudí, 100 chutí, 100 pravd. Ale tá skutočnosť vnútri je úplne o niečom inom. Tak to je, no. A ty si tvoríš. To, čo si chceš tvoriť, tak si tvoríš tak, tak, tak. A vlastne šíriš hudbu medzi ľudí. A vlastne geniálne na tom nástroji je to, že vlastne dá sa povedať, že je to intuitívny hudobný nástroj. Absolútne, úplne úžasne, jednoducho hrateľný, intuitívny nástroj, uh-huh. ktorý využije aj profesionálny hudobník, no profesionálny, to je úhol pohľadu, ale kto sa hudbe venuje dlhšie. Áno, a rozumie, áno. A rozumie sa. Tak to je úplne všestranný nástroj. Takže tam neexistuje. Ja, keďže niekto rozpráva, ja neni som. Áno. Tak ja čiste iba programuje, ten, ja programuje sám sebe úplne totálne zbytočne. Áno. Normálne to chytnúť a hrať. A ideš. A ideš. A intuitívne. A koľkokrát aj ľudia potom tie názory a také tie krásne postoje a tak ďalej. A čo vnímam, tak ty, Milan, koľkokrát sa nám stalo, že normálne som iba pozoroval, ako tie ruky hrajú. To je ono! Áno. A týmto sa prinášajú nové vibrácie, nové energie do priestoru. Nie len ako priestor, kde sme, ale do priestoru, kde sa tvorí. A prakticky sa neopakujú ako pesničky, koľkokrát hudobníci, že proste jedna štangla... To plynúči sa to tvorí. A čiste furt nové, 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 nové. Že sa nenásleduje žiadne programy, žiadne skripta, nič. Ide sa čiste intuitívne nové. Prúde. Presne tak. Častokrát už nevieš zopakovať, lebo si bol v tom prúde, čo si... Hej, hej, ale príde zase niečo iné. A ano, je to úžasné. Ano. A je to úžasné. Je to úplne ten nástroj, ktorý... Keď sa ma kamarátka, ktorá tiež už má u teba nástroj objednaný, pýtala, že čo vlastne zažívam, ako sa mi na to hrá. Mm. A ja som povedala, že to je čistý sprítomňovač. Veľký a akoby sťahovač vyšších vibrácií, že ty ano. Vlastne hráš a ano. Hneď ti je dobre. Ano. Vlastne úplne ti vyčistí hlavu a nalieva ťa tými akoby vyššími ano. Kódmi a naozaj potom akoby ládia aj ten priestor, je hej, že tí ľudia, ktorí deti, keď sa mi tam hrajú pri mne, tak zrazu nepotrebujeme ani telku, ani sa ne. Rozprávať ne. A každý ne. Si robí svoje. Presne. V tom. A je tam taká tá synchronicita, súznenie krásne, úplne bez nejakého takéhoto násilia, že hej, to tam. Ne, úplne není potrebné. Si prítomná a... prakticky neriešiš, iba automaticky, keď je potrebné niečo urobiť, automaticky ideš a urobíš to. A nepýtaš sa, prečo to robím, nebo mám to urobiť. Proste ideš a urobíš to. Uh-huh. A o tom to je taká tá čistá, nevinná prítomnosť. Áno. Hej. A mal som treba s nádherný zážitok. Sme boli na festivale a vo stánku. Ja som si tam takto sadkal, hrajkal som si na ten nástroj a ty takto periférne som počul, tam jedna žienka, taká staršia pani, telefonovala s niekým a ten telefonát, čo som takto iba registroval, jak som vnímal, tak byl taký hodne ostrý, taká veľká, taká hrubá výmena názorov a niečo jej veľmi rozhodilo. A ona ako prichádzala, tak ten... Tá hrubosť úplne zjemňovala, až sa objavila takto predo mnou. Vypla telefón, skovala ho do vačku a takto tam 10 minút stála a pozerala. A pak, když som dohrál, tak sa ma spýtala, ako ste to urobil? A ja som na ňu pozeral, a čo ty myslíte? No, vy ste musel niečo urobiť. A říkal, nič, ja som iba hral. Ne, vy ste niečo musel urobiť, pretože ešte pred chvíľkou som bola na vybúchnutie
A keď som sa zaposlúchala do tých tónov, tak úplne proste sa niečo zmenilo. Niečo, ja neviem si to popísať, ale vy ste niečo musel urobiť. Ja som, nie, vy ste sa sprítomnila. Tam to už je minulosť. Buď si to nesiete ako batúšek takto so sebou a rozprávate sa s tým batúškom cez deň, keďže sa vám to páči, alebo ho proste takto pustíte a idete ďalej. Jo, že to je také... Tak sme sa jako rozprávali a tá pani pak veľmi poďakovala, popriala pekný deň a išla spokojená a úplne rozžiarená. A nebol potreba nejaký batúštek ďalej cez deň niesť a úplne zbytočné. Takže veľmi krásny sprítomňovač, harmonizovač, úplne úžasne harmonizuje priestor, nielen hráča, aj priestor. Uzdravuje. Uzdravuje nás, najmä tých, čo presne si nesieme tie úplne kódy z tých hudobných výchov a že my sme presne tí, čo nemáme sluch a stále, že musíš niekde chodiť a musíš niečo a niečomu chápať, aby. A zrazu, keď ty si, ja som sa osmiala, keď ty si povedal, ako si to chytil a to si bol hudobník a mal si silný zážitok a ja nehudobník. Tiež, jak nám to Alien donesol a som to chytila a som cítila proste, že sa deje zázrak, že ja môžem ako vydávať tóny, ktoré mi robia dobre. Je to úžasné, opravdu úžasné. A prvé skúsenosti s tým, ako tá hrubá práca a tak ďalej, dá to dokopy dobre, ale tá ozajstná taká tá hutná cesta nastala, keď sa ten nástroj začal oživovať. Keď som začal ladiť. Tam teprv započala, a to som si myslel, že ne, tam teprv započala tá cesta. A to bolo... Jedna nota prakticky sladzujem 3 do 1. 3 frekvencie, 3 noty do jednej noty. Ja to takto ukážem, že prakticky tá jedna nota je zložená z troch frekvencií, z troch not. Sú tam dve osy a na tých osách ležia frekvencie. A tie frekvencie sa rôznym povolováním a napínaním sladzujú do jednoho komplexného tónu. Takže, v tomto jednom sú tri noty? Áno, presne tak. Takže keď sa tá jedna os podrží a ťukne sa na tú druhú os, tam, kde tá frekvencia leží, tak sa ozve. Takže ten nástroj, keď takto tu hore vidíš 9-10 ploch, ako kebyže 9 plus 1, tak on tam nemá 10 tónov. On tam má krát 3. To je obrovská škála, obrovský komplex frekvencií, vibrácií. A keď tá jedna frekvencia, tá jedna vibrácia je aj v ďalšie, obsáhnutá v ďalšej note, tak ona ju dokáže rozvibrovať, rozoznieť. A potom tam vznikajú doprovodné alikvotné tóny a keď sa na ten nástroj hraje, tak on celý spieva. Preto aj veľa výrobcov sa nám zo začiatku smialo, že aký máme názov. Aký máme názov. Aký máme názov toho, proste toho, čo robíme, tohoto nástroja. A ja mám veľmi rád jednoduché veci. V jednoduchosti je sila a proste existuje všetko. Tak keď som na to zahral poprvé, tak proste spievajúca oceľ. Bo ona spieva. Tak hej, to je spievajúca oceľ. Takže to nie je žiadne speciálne, čo proste ľudia si tam dávajú. To je všetko v poriadku, ako to vnímajú. Ja som to vnímal takto, tak prirodzene. Takže spieva. Že oceľ a dokáže spievať. Áno, presne tak. Niekto, hej, to je kov a je to chladné. A ne. To je iba názor. A určite ho zmeníš. A trebárs boli názory, že keď na to hrám, tak počujem úplne kapky dažďa. Ako keby, že na mňa padajú. Tak vidíš, a už tam je voda. A pak ďalšie názory a ďalšie, takže úplne, úplne všetko sa tam dá nájsť. Takže... Tak dáš teraz? Takže trošku do toho také ťukneme, pak budeme rozprávať ďalej. Ono to jde aj počuť. Thank you.
otázka. Vrátíme se zpátky k tým tónom. A ta cesta započala prakticky taká opravdu ta hodnotná, keď jsem ten nástroj oživoval, ladil a doladil, prakticky se zo začátku snažil tam nějak ten, a to bylo fú, bo ten materiál sa hýbe, ťukneš na jednej strane, on sa pohne i na tej hornej, že to tam opravdu, čo jediná rada mi bolo dané, že mapuj si a pozoruj pohyby a údery kladívkom, aby si si to potom myslel, aby si to mohla srovnať a vedel si, kde a ako, ako materiál sa chová pri akokoľvek údere a tak ďalej. A keď som ladil tu, to bol ešte tu stojanček, to som mal preto, tak som sadkal za ladiacím na kresle a ladím a teď to celý nástroj už bol hotový a jedna nota mi nešla. A keď sa s tým materiálom veľa hýbe nahoru, dolu, to ľudia poznajú, keď ohýbajú drôtik, že za chvíľku praskne, tak toto dokáže aj tento materiál, že proste veľa, zo začiatku veľa plechov letelo z dielne. To neskutečne veľa, opravdu veľa. Materiál, čo som nachádzal, bo nie je materiál, ako ženy, aby to pochopili, že nie z každej múky upečieš kvalitnú bábovku. Takže tam to je, že dobre, každá bábovka chutí, ale je rozdielná. A to samé i materiál má, tie prvky, zloženie v tom materiálu dokážu ovplyvniť veľmi zvuk. A vydať aj proste zvuk iný. Takže úplne hromady materiálu odtaď letelo zdielne a tisíce hodín na tom strávených. A keď som teda ladil a teď už som asi druhý deň a tá nota stále držela a nepraskla. A ja úplne, že počkaj, fú, koľkokrát už predtým mne praskli noty a ako to drží. A tam mi bolo ukázané, že tieto fyzikálne zákony, zákony tuto, kde sme, že dokážu byť menené niečím, že ten úplne veškeré tie fyzikálne zákony zlíhali. Proste to energeticky bylo podržené, aby mi bolo ukázané a pochopil som. Takže ta nota držela cez týždeň, takže od rána, od 8, koľkokrát do 10, žena mi volala, Milan, obed, jasné, a prišiel som až na večeru a ladím, búcham a držela cez týždeň. A stále držala a nepraskla. A nechcela sa naladiť. A to bolo už také, ako keby, že tréning trpezlivosti. A keď už som vážne, už to bolo také, že ten, taký ten pík, kdy sa nie len egíčko, ale proste snaží, že chcem to mať pod kontrolou a do. A najednou to úplne všetko. A zásenkla, jak som měl kladívko v ruce, také som ho dal bokom na stoličku a enough. Díky. Úplne som to tak celé pustil a v tú chvíľu, ako som to odevzdal, pustil, že som to proste držal násilím, že vermo moci chcem. Ale nebolo to o tom. Bolo to úplne o niečom inom. Tak som to pustil, tak sa to celé uvoľnilo a počul som, Milan, nezaoberaj sa zrkadlom. Zaoberaj sa v sebe vnútri. A tam nastala cestička. Tam nastala teprv cesta a čistenie toho harddisku díky hlavne týmto nástrojom. To bolo úžasné. Ja som si tu poplakal v dielni, aj poválal smíchy, že úplne totálne zbytočnosti človek vála v tej hlave a jde životom s tou myšlienkou, ale úplne zbytečné. Takže, jak som položil to kladivko, tak som sadkal, no dobre, tak donútra. Bo ja som meral, rozmerával a nic, a nič nefungovalo. Úplne, nie že zlíhalo, ale proste prestalo fungovať. Takže som premýšľal, pátral v sebe a teďka som pátral energetické centra, kde co, kdo co, jak a tak ďalej. A najednou úplne, že jako keď žarovička se ti rozsvietí a to ne. A úplne také, vieš, také zážitky úplne, že a teď sa spustili slzy. A teďka, a slzy, to šlo zvnútra, to nebolo žádné, to proste automaticky samo. Keď sa to objavilo, tak úplne slzy. Niektoré slzy byli, že fakt, že to bolo zbytočné a niektoré byli smiechom, pretože to
ináč som to nedával úplne, že som tam videl úplne zbytočnosť, ale bolo to tam. Tak keď sa proste to prepustilo, uvedomilo, prestal som sa váľať potom aj smíchy na zemi, tak som sadkal, vzal som kladívko a během 3 minút tá nota sa naladila. Po týždni. Takže ten nástroj naozaj niektorí hráči ani nevedia, čo majú za úžasnú vibračnú technológiu v rukách. Takže tam započala veľmi zaujímavá cesta a potom už to jenom krásne stupňovalo a čistilo sa a prečisťovalo a prepúšťalo a ďakovalo a hlavne vďačnosť donútra sebe a úcta a tak ďalej. Takže tam to bolo obrovská vďačnosť, obrovská vďačnosť. Jedným slovem som vďačný, no dvom, som vďačný za to. A aj som vďačný a rád, že takto sa dá pomôcť aj ostatným, že proste, hele, nerozprávaj, hraj. Je to tak? Takže, je to tak. Takže hrajte. No tak musím uznať, že vie na tom hrať každý, ale je aj rozdiel, ano. Kto na tom hrá. A že je cítiť to tvoje srdce v tom, alebo ako to povedať. Musím povedať, že to bolo pre mňa liečivé týchto pár minút tvojich hrania. Ako ja milujem ako hranie tých mojich priateľov, ktorý aj Saška, naša spoločná kamarátka, ako ona ako hrá nádherne. A musím povedať, že teraz, jak si hral, tak som cítila v celom tele brnenie a vlastne som cítila, ako do nejakých miest v duši mi vteká, ako keby nejaká tekutá láska. Takže úplne mi bolo do plaču a musím povedať, že to bol zážitok. Takže ty okrem toho, že tie nástroje vyrábáš, ty chodíš aj niekam hrať? Alebo to máš také CDčko aspoň? CDčko je na ceste. CDčko bude? Je na ceste. Áno. Už je prakticky v rozpracovaní, už sa na ňom pracuje. Takže veľmi, aj ja sa veľmi teším tež. Wow. Tak to je dobrá správa. A koncerty, niečo sa chystá, uvidíme, ako to bude. Verím tomu, že pomáhané nám je všetkým. Iba tú pomoc príjmuť a hlavne si vážiť sebe sama a nechať to plynúť, všetko sa uzdravuje, všetko je na dobrej ceste. Takže koncerty. A predtým si hrával, predtým ako to bolo zavreté? Mal som jeden koncert, ten bol online, ale tu v dielni som si hrával a robil som nástroje a robil som aj ostatné iné veci, čo tady kolem domčeku sú potrebné. Čiže to teraz iba príde to úplne, že hrať, chodiť a hrať? Jo. Teším sa na to, že si ťa budem môcť pustiť v aute. Ďakujem. Alebo radšej doma, lebo to je fakt také, že ťa to rozloží, že len to ako pustí a nechaj tie tóny vojsť do pola, do tela. Je to o tom, tak vidím cestu v tom, že jeden druhému byť nápomocný. Ne jeden druhého. To je taký ten starý systém, ktorý nám prakticky ukázal druhú stranu mince. Jeden druhému pomôcť, postrčiť, popoťuknúť. Miluj mňa ako sebe samého prakticky. Ako ten nástroj je naozaj liečivý v tom, že no aspoň my, naša rodina, ale aj veľa ľudí okolo, že zrazu, že sme napríklad roky na sebe pracovali, čistili sme tie vzorce, programy, zrazu sme došli do tej reality, vyčistili tú milosť a teraz sme tu a sme v tom, že tvorme teda. A teraz ako čo tvoriť celý deň, hej? Že tak môžeš ísť aj do záhrady a tak, alebo tak v tichu sedieť a vlastne tvoriť zvuk, hudbu, tak to je vlastne naozaj niečo ako úžasné. Takže sme pochopili, že vedieť vypustiť hlas, že ako zvučať aspoň, keď už nie je možno slova, že spievať a proste hrať na niečo a tvoriť tak hudbu v prítomnosti, že to je naozaj ako keby úžasná meditácia alebo proste to tvorenie. A práve tento nástroj je to liečivé, že vlastne tí ľudia, ktorí ako doteraz sme nevedeli, čo máme chytiť, či nejaký klavír alebo bubol, aspoň do bubnov sme trieskali všetci. Aj objavovali rytmus. Áno, objavovali rytmus na tie šamanské bubny alebo tie džembe. A teraz prišlo niečo nežné, niečo tak láskavé, ktoré akože ten nástroj sa o teba postará, ti povie, že neboj sama, že poď, že proste. Ako sa k nástroji správáš, ten nástroj ti to vracia späť. A Hej, no. Tak zahráš ešte na záver niečo? No, môžeme.
No vlastne, keď chce niekto od teba nástroj, tak ty väčšinou toho človeka sem pozveš, že nie je to úplne, že si ťukne, že na internete ten alebo ten. A že vlastne ten postup, aký je vlastne ten postup? Ten postup, niektorí ľudia, ľudia už u nás vedia aj na Facebooku, aj webové stránky, čo máme, a aj keď sme sa potkali osobne na festivaloch alebo a tak, na koncertoch, čo prebehli už, tak niektorí ľudia, ktorí sú naozaj z diaľky, tak cez telefón alebo mailom sa objednávajú. Vieme aj zasielať nástroje. A že im pomôžeš s tým výberom, lebo ako ten výber áno, je áno, taký áno, áno, zaujímavý. Áno, áno, hej. Niektorí ľudia naozaj, ktorí k tomu prišli úplne, že toto som videla, počula, chcem to, môžete mi poradiť, tak tam automaticky ide zvnútra rada, ktorú ja vnímam a chápem tak, aby naozaj sem pomohol a ukázal tie prvé správne krúčky, aby tá bytosť mohla a bola spokojená. O tom to je, že nie, hele, predám ti nástroj, pretože som sa ho chcem zbaviť. To nie je o tom, to je to takéto staré, že zaužívané. Robím, ako najlepšie viem, a anglicky to je úžasné. Do your best and the universe will do the rest. Nestaráš sa o nic, proste delej, ako najlepšie vieš, a nie je sa o čo starať. Tam to proste automaticky, proste krásne samoplynie. Nepozeraj sa na druhých, neporovnávaj. Proste buď, just be. A nechaj to plynúť, nechaj. A raduj sa a miluj sa. Takže áno. Takže vieš im poradiť, aj keby niekto nevedel. Áno, áno, veľmi, veľmi rád, veľmi rád. Kto s tým nemá skúsenosti, veľmi rád. Pretože sám z vlastných skúseností viem, keď sa niekto k tebe postaví a iba ti niečo strčí do ruky, len aby sa toho zbavil, alebo proste, že na poraď si. To nie je o tom. A vidím tú cestu také aj myšlienkou vzájomne sa obohacovať. Že proste i názory, myšlienky, to, čo cítime, obohacovať sa a nie jeden na druhom parazitovať. To je taký ten starý systém, ktorý nám ukázal tú oddelenosť, aby sme si prežili tú druhú stranu mince, aby sme si vážili, aby sme videli niečo na sebe, aby sme si prechádzali skúsenosťou. Uh-huh. A ako sa volá vaša stránka? Ja to aj napíšem, ale nech to aj zaznie. Jak sa volá tento nástroj? Spievajúca oca, takže ale anglicky. singingsteel.eu Singingsteel. Jak som povedal, ja zmiňoval som... Lebo ste sa spoznali v anglicku, tak niekto má tie korene. A ešte sa chcem opýtať, že mňa zaujalo, lebo predtým tá naša kamarátka Saška mala čierny hank a teraz vlastne už vymenila za tie tvoje a vlastne presne keď ten alien donesol ten tvoj, tak ja musím povedať, že mňa pritiahol ten nástroj, že ešte som ho nepočula hrať, ale tá mekosť tej farby, že ako si zámerne zvolil túto farbu? Alebo ako som spomínal, že som prechádzal cestu, kde som bol v období, kde som vyberal materiály a aj prakticky čo materiál, to zvuk, iný zvuk. Takže som si prechádzal tú cestu a nachádzal taký, s čím budem spokojný. A ja som spokojný, veľmi spokojný. A prakticky veškerá radosť a spokojnosť. Všetko, čo človek tvorí, čo ľudia tvoria, čo tvoríme, v spokojenosti, v radosti a srdcom, tak všetko to tam je cítiť a žije to. Keď to urobí stroj, je to studené, chladné a neosloví. Takže a tá radosť, spokojenosť a tieto vibrácie, tieto kvality tej energie, všetko to potom sa šíri ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. Ako on naozaj vlastne už sám o sebe vyžaruje, keď na ňoho ešte človek nehrá, on veľmi je taký mäkký a teplý. To sú tí prístupy toho tvorca k tomu, čo tvorí. Ten prístup k tomu. To sa všetko potom odzrkadluje. A to tak aj život sa odzrkadluje ľuďom takový, tak úplne presne. Proste tvoríš a je to tam cítiť, je to znáť, je to aj vidieť. A
A ako som spomínal, to CDčko, ja to pak dám aj na Facebooku, aj na webových stránkach to budem mať a aj poposielam. A ako si na Facebooku? Ako ste? Milan Zdvořilý, anebo naše stránka Singing, veľké S, Singing, veľké S, Steel. Je na Facebooku. Je to na Facebooku, aha, no. A na webových stránkach tam je odkaz na náš Facebook, na to na Spívající oceán, na Singing Steel. A tak tam nájdeme potom to CDčko. Určite tam to bude zdieľané, určite. Čo mám to, tak to ľudí, čo z festivalu a tak ďalej, tak to mám napsané, takže to sa bude rozosielať mailami a tak ďalej. A je to rozpracované, takže už je to v takej fázi, že radujeme sa z toho. tešíme sa. To sú dary nádherné.
Že dovoliť si to darovať. Áno, dovoliť si to. Že môžeme vložiť svoje či už peniaze alebo čas do veci, ktoré nám vlastne robia dobre, ktoré nám dvíhajú vibrácie, ktoré nám dvíhajú tie pocity tu a teraz, že je všetko v poriadku a potom to ide. No. A to nie je sobecké. Na prvom mieste úcta k sebe samému, sebeláska. Všetko ostatné sa potom takto odrazí a začne to vyžarovať a meniť sa i okolí. A jakú máme aj úctu potom, kde sme sa octli, na zemi. Vážiť si prírody. Príroda bez nás môže byť, môže existovať. Neviem, ako by človek existoval bez prírody. Prírodu milujem, prírodu ľúbim. Ja som vyrástal prakticky v horách, v prírode. Mm-hmm. Takže... Ty si spomínal, že práve v tom Anglicku prišlo nejaké prebudenie. Hej, no. Tak vieš povedať, že čo? Do tej doby, takto. Bol určitý vek, 33 mi bolo, keď som proste začal vnímať veci úplne inakšie. A do tej doby som nevedel prakticky nič, že niečo viac existuje, než... Čo vidíme. Čo vidíme, presne tak. A začali sa aj mi diať veci, aj som inakšie vnímal, aj inakšie myslel, preciťoval. Takže tam... Iba tak zrazu si začal inak cítiť? No hej. Mhm. Prepáč, iba skontrolujem zase. No, to bolo taký spúšťač tam bol. Hej, úplne sa zmenilo vnímanie okolí. A ja som potom v Londýne, keď som bol, tak ja som čiste jazdil metrom a iba som pozoroval ľudí. Iba som pozoroval. Iba som bol a pozoroval a vnímal som aj prakticky na sebe tým, čo som videl v okolí. Takže tam to bolo veľmi silné. Dozvuky to mnelo tady, tu, na Slovensku, také dočišťujúce hodne, bo s čím som zápasil a tak ďalej v svojej mysli, úplne zbytočne, tak tady sa to pak všetko dočišťovalo a to bolo hlavne díky tomuto nástroji. Po zvuk, čo dokáže urobiť, to je úžasné. Takže tam som si trebárs, aby som videl, ako niektorí ľudia, ako proste človek dokáže svým postojom zaujmutým k okoliu, tak som trebárs, i keďže som mal veľmi krásnu prácu, ja som za to bol veľmi vďačný, tam som sa naučil takej preciznosti. Potom som začal robiť šperky zo striebra a tak ďalej. Takže ja som mal veľmi krásne aj peňažky, ohodnotenie finančné. A ja som chodil po Londýne úplne najčastejšie bosky. Takže ja som chodil, niekto by povedel, i keďže som mal financie, ako som mal financie, tak ale proste niekto by povedel, že a koľkokrát šupák, žobrák. Ale ja som týmto postojom videl. Ja som videl aspoň. Ja som videl a vnímal. Takže ja som trebárs išiel a u banky sedel žobrák a ja som sa s ústou spýtal, jestli si môžem prisadnúť. Kúpil som mu kávičku a prisadol som si k nemu a pozoroval som ľudí, ako chodia, ako sa správajú a tak ďalej. A toto vnímanie potom sa rozširovalo a tak ďalej. A taký ten súcit a úcta a tak ďalej sa prehlbovala týmto vnímaním. Mm. No. Ja som tu videla u teba, že tam máš Skarabeusa alebo Ankh. No. Máš tam nejaké spomienky alebo napojenie na to egyptské obdobie, ten prastarý Egypt? Spomienky? Tak určite áno. Bolo mi ukázané, keď som bol v Londýne, tak tam prakticky mi bolo poodkryté určité zákutia, aby som si v sebe srovnal niečo. Tam mi bolo ukázané, aké skúsenosti, čím som si prechádzal, čím som bol, kým som bol v Egypte. Mm-hmm. Tak som si fyzicky, prakticky prešiel a aj za éry
iných, čo tady v knihách sa píše a tak ďalej, tak som si fyzicky prechádzal, aby tam došlo k narovnání k tomu, kto v skutočnosti som. Takže tam som veľmi poďakoval. Za začiatku som nevedel, čo sa deje. Pretože to bolo také, bolo to nové, keď proste vejdeme do reality a máme obmedzené chápanie, vnímanie, tak proste nevieš. Takže to bolo pre mňa úplne také, že to čo je. Keď proste sa zrazu takto lusknutím prstu sa odstneš, dá sa povedať, takto fyzicky živo v Egypte za určitej éry. No, takže to. A potom ľudia, čo som sa aj pozastavoval, čo proste mi prichádzalo, tak ľudia stavajú vesmírne lode a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, že sa chcú dostať na nejaké planety. A pritom toto všetko ide čiste myšlienkou. Cestuje sa, naozaj, čiste sa cestuje dimenzemi, čiste myšlienkou. Nepotrebujete žiadne rakety, nič. To sú čiste waste of money, úplne zbytečne waste of energy. A nedostaneš si tam, pokud naozaj nejsi v srdci a ideš cestou srdcom. Tam proste to nepustí. Tak potom iba v tej hlave už sa dá len tie lode stavať. No hej, no, ale tá s tou loďou dál neto, nedoplín. Že stále to nestíha. Takže byť v sebe, úcta prvotná, jak som rozprával, k sebe samému. Byť v srdci, tvoriť s radosťou, s láskou, milovať sebe samého, aký som. Prijmuť to, že už dávno dokonalí všichni sme. Tam pak mizí úplne tá veškerá súťaživosť, pretože človek, ktorý sa rozhodne byť najlepší v niečom, tak to egíčko, tak mu vesmír pošle spoluhráče, s ktorými bude súťažiť. Takže tam to není o tom sa s niekým o niečo prieť, prijmuť. Áno, ja som dokonalý. Prechádzam skúsenosťou. A není komu co brať, na koho nadávať, nebo koho posudzovať, ponižovať. To sú čisté vibrácie, ktoré nás brzdia. A tvoria ďalej to, čo vlastne nechceme. No, jasné. Držia nás v tých drámach, v tých príbehoch. Jasne, zbytočné. Není to zbytočné, pretože tí drámy prakticky nám ukážou tú druhú stranu mince. A záleží na každom, ako tú druhú stranu mince chce zažiť hlbokú. Ten zážitok. Jo, to je... Stejne každý si uvedomí to, čo má. Takže tam to není, že je stratený nebo niečo také. Nikto nie je stratený. To je nádherný proces, ktorý proste... Si ideme. Všetci. Takže s úctou a srdcom. No. Milujte se takový, jaký jste. To je to najlepšia cesta. Prvotná úcta k sebe samému dovnútra. Kto v skutočnosti sme. Vnútri sa to objaví. Vonku to nenájdeš. To býva niekedy ťažšie, ako ľahšie nám ide príjmať tých druhých záleží, a milovať. Hodne záleží, no, hodne záleží, s akými programami v tom počítači, v harddisku pracujeme. Potom tam sú takové, niekto to rozpráva krásne, že sa objavujú ako kebyže brýle na očiach a proste to nevidíme, nevnímáme, necítime. Ale to sú tie programy, to sú tie energie, ktoré tomu to blokují pre niečo. Prečo sme sa rozhodli tým si prejsť. Jeden veľmi krásny zážitok, taký, čo... Tu máme orech u mlína, tam je veľmi krásny orech. On má obrovské orechy, ale naozaj obrovské orechy. Ja som ich nevidel také veľké. A keď sme ich tam videli, sme tam boli se ženou, s deťmi, a sme tam videli a úplne, že jú, sem si prídem nazbierať. A to bolo také... Takéto chamtivé, chtivé, to bolo roky zpátky. Keďže v tú dobu mi bolo ukazované, že to je Milan trošku o niečom inom. Haló,
prebuď sa, je to o niečom inom. Tak si nabral takže, tie orechy. Takže som na podzim, išiel som s košíkom, ako frajer, že paráda, prišiel som k orechu, nebolo na strome listie a nebolo na strome orecha. Ja prídem a tu sme mali na orechu ešte listie aj orechy. A ja poviem, že to čo je? Položím košík a hľadal som dole. Žiadny orech, iba listie. Nenašiel som. A to som tam hľadal 10-15 minút. Ani jeden, ani slúbka, nič. Ako dokáže ego v tej bublinke vykonstruovať normálne fyzický obraz, tá projekce, že to nevidí ten človek. A počuje v tej bublinke to, čo počuje a pritom to neexistuje. Takže tam došlo to, že som po tých 10 minútach som to prijal, ale akože tom, to proste nejde, to nejde ošaliť. To vnútorne proste to nikto neošali. Že si povie, príjmam. A ne, to proste, to musí byť precítené a ozajstne precítené. Tak som vzal košík a že idem. A ne, ešte sa vycíkam. Idem k stromku, kúkam na rieku, cíkam a teď kúkam a cíkam na orech. Som říkala, to čo je? A teďka kúkam vedle další. Další. A to bolo, to bolo taká, ja som sa pak začal veľmi smiať. A to bolo, úplne som povedal, vidíš? A to bolo to, že si bránime, človek si brání sám vidieť veci takové, ako ozajstne sú. Týmito ilúziami, ktoré, tí konstrukty, ktoré si sám robí. Takže ja som pak položil košík a normálne aj na strome sa mi objavili orechy, i lístie tam bolo. A to ja vyprávam, najlepšie to je z vlastných, najlepšie to je z vlastných skúseností. Potom má hodnotu. Nemám to sám osobne rád, že si niečo načítam a pak zo seba robím hufu, fufu. A to je bohovne, to je úplne, to je slepa. To je niečo také, ako slepý chce učiť dalších slepých chodiť. A vnímať a vidieť, jo. Takže z vlastných skúseností, bo to je to najlepšie. Skúsenosť je to najhodnotnejšie. Takže som priniesol oriešky, ale už tam bolo... Ešte niečo naviac. No úplne, že poďakoval som. A to bolo ešte v tom období, kedy som nerobkal tieto nástroje. To pak všetko potom, jak som povedal, z Londýna, pak tu byli dozvuky také, že toho narovnanie a sundaní brýlí a tak ďalej a tak ďalej. Takže som veľmi ďakoval a veľmi vďačný, bo prakticky človek si ubližuje zbytečne. Ale aj zbytečné to nie je. Tam záleží, kedy mu stačilo. Ako hlbokú skúsenosť chce mať. No. Niekomu stačí, že pozná tú druhú stranu mince, pozná aj túto a ide tým stredom, ide srdcom. A vie o nich, vidí ich. To je, ako som rozprával, že žiješ v informačnom poli a keď tá informácia príde a nebeš si dávať pozornosť, proste ja viem, existuješ dobre, v poriadku. Ale nedáš si pozornosť, nepríjmeš ju, tak ona zase proste ide ďalej, ako zmizne. A začneš tvoriť to, čo ozajstne cítiš a chceš a to živíš. Živíš to, čo chceš, aby žilo. Tak to živíš tou pozornosťou. Tak. No. To je to tvorenie, vedomé tvorenie. Áno, vedomé tvorenie. Že už nie si obeťou toho, čo ti projektujú programy, ale si volíš. Mm-hmm. Toto nie je pre mňa. Áno, presne toto, tak. Toto chcem. To je ako v obchodnom centru, že idem a zoberiem si iba to, čo chcem, cítim proste, že to, že neberiem všetko. To by sa z toho človek pak asi zbláznil. Mm-hmm. Úplne. No. A mal som tu treba z ďalšiu krásnu skúsenosť, jestli chceš. Tak som sedel, ladil sem nástroj a už delší dobu už som mal také, ale to mi stupňovalo. Ono to tak býva, že to proste stupňuje. To je to prohloubení tej skúsenosti, že to stupňuje. Ten vesmír to tak zařizuje, proste to automaticky. A stupňovalo, ja som sa prál v mysli, v sebe, v mysli s niečím, a s niečím, s niekým a tak ďalej.
A úplne to, to zo začiatku, keď som prišiel sem, tak to gradovalo. Tak to gradovalo, že som až, no aj kričal. Úplne, že fyzicky tá myseľ to tam tak dokáže vygradovať, že až úplne psychicky ťa to dostáva na kolena. Pak to takto prešlo, som si oddychnul a nepremýšľal, neproste neriešil som to. A pak znova, vieš, také vlnky a tie vlnky sa zväčšovali a tak to u ľudí býva, že ešte chceš naložiť, tak, tak to tak. Takže proste prišla najednou naozaj vlna a v tej vlne som pustil proste kladívko a úplne, že to bolo také, že OK. Enough, príjmam. Ale to ani nejde tak vysloviť, ako proste to prišlo, to precítenie. Som sa aj s minulosťou a v tej chvíli, úplne v tej samej chvíli, to bol úplne jak takto, taký ten som príjmul kompletne celú svoju minulosť a to v tú chvíľu, ako keby, že padne obrovský batoh, s ktorým som sa takto hádal vzadu, že škriepil a tekli slzy, ako rozprávam, to nejde oblbnúť. Že si ľudia proste napíšem to na papierik, spálim to a tak ďalej. Toto musí naozaj precítené, to proste tam musí aj zvnútra. Vo mne bolo rozhodnúť, to bolo prvé, bolo, že som sa rozhodol, áno, chcem to všetko v sebe uzdraviť, narovnať, prečistiť, uvedomiť a vykročiť. A tak to úplne, to proste takto funguje, ale tak, takže tam to bolo, že slzy šťastia, slzy aj bolesti, pretože som sa trápil tými vlnkami, takže tam som si, a v tej chvíli také nepopísateľné, ako pierko, úplne lahúčky, úplne, ja som takto chodil, sadkal a pozeral som, no som sa pozeral okolo a ja som sa usmieval a úplne, a to prirodzene a ja som sa vnútorne radoval a tá radosť bola dlhá, intenzívna, vďačná a nepopísateľná chvíľkami. A ja som sa sadkal, usmieval a brečel a usmieval a ďakoval. A také, a prajem to každému, každému to prajem, nech to v každom to takto úplne sa uzdraví a ďakuje a je vďačný, bo potom príde tá ľahkosť žiť. Áno, tá ľahkosť kráčať životem spriamený, s úctou, radosťou a láskou. Príjmuť tú minulosť. Neškriepiť sa s ňou. Bo to proste tie vlnky pa chodia zbytočne. Ne zbytočne, ale proste chodia vyššie a vyššie a vyššie a vyššie. A tak no, takže som veľmi ďakoval. Ďakoval a plakal. Keď som prišiel do nuta, tak Gábika na mne, žena, si v pohode? Úplne tak to bude, úplne ako keby, že sa zmeníš. Bo to okamžite, tam myslím, okamžite to proste, a som říkal, ne, ja úplne nejvíc. Si v pohode, ja úplne nejvíc, ďakujem, ako, bo máš úplne uplakané oči. Ja som říkal, áno, mám, ďakujem. Tak som úplne s radosti objal. A proste, a jí som poďakoval do očí, oh, povedal, ďakujem ti. Krásna žena. Aj deti. Všichni sme krásni, všichni sme krásni. Tu krásu v sebe objaviť, prijať. Tu dokonalosť prijať, objaviť. Akúkoľvek súťaživosť stranou, iba robte ako najlepšie viete. Iba robiť ako najlepšie vieš a nestarať sa o to. Vo ostatné už sa pak je postarané potom. Tak. Zmysel bytia. Tak môžeme to ešte vyslať zvukom na záver. Bodka. A úžasné na tomto nástroji aj je to, že keď hráš a pozoruješ sa, ako hráš, bo koľkokrát a koľkokrát to vnímam a pozorujem ruky, tak to pak vnímam, že tie ruce úplne chodia v obrazcoch, úplne geometrické obrazce, úplne útvary a jenom to pozorujem a radujem sa z toho a tá melódie, čo chodí, to je niečo
Takže máš niečo, nejakú sekvenciu, si pamätáš na hranu a vieš o nej a hráš ju, keď ten nástroj si takto pootočíš a budeš hrať úplne to samé, čo si hrála predtým, tak to zmení totálne svoju charakteristiku, vibráciu, všetko a je to úplne inakšie. Ten koreň tam má, ale zas ináč kvetie. Úplne, že to... A je zaujímavé, že to hovoríš, lebo keď som mal zavreté oči, tak presne ak taký ekvalizer v počítači bol, takedy dávno, tak presne také obrazce sa mi podľa toho zvuku otvárali. Prstienkami na to nehrajkajte, jo. Prstienky to môžu poškrapkať ten nástroj. To už ho tam máš koľko rokov. Prstienky nehráť na to, no, to je... Thank you.
Ďakujem, ďakujem. Ahojte. Ahojte. Aký tam máš kameň? No, povedz. Taký granát tu bude? Fialový, čo to je, ametyst, či čo? Modrý safír. To máš z Egyptu ešte.